Ako sme vás informovali, Slováci zo zahraničia prichádzali do karanténnych zariadení v Prešovskom kraji od čtvrtka 9. apríla a počas veľkonočných sviatkov za asistencie policajných zložiek. Pre štátom riadenú repatriáciu vyčlenil Prešovský samosprávny kraj aj ubytovacie zariadenie Hotelovej akadémie Jana Andraščíka, kde je momentálne 73 navrátilcov. Celý proces registrácie a umiestňovania prebiehal bez väčších problémov za prísnych bezpečnostných i hygienických podmienok. Vzhľadom k tomu, že navrátilci pricestovali do zariadení individuálnou dopravou, boli umiestnení separovane od ostatných. Podstatné je, že je pritom vylúčený akýkoľvek kontakt s verejnosťou, keďže karanténne centrá sú uzavreté a pod stálym dohľadom polície. Predseda Prešovského samosprávneho kraja vyzdvihol najmä nasadenie vedenia internátov, riaditeľov a zamestnancov, ktorí počas sviatkov boli v pohotovosti 24 hodín denne, rovnako tak členov krízového štábu úradu PSK, ako aj ďalších zainteresovaných zložiek. Súčinnosť poskytli predovšetkým dobrovoľnícke týmy Asociácia Samaritánov Slovenskej republiky, Slovenský Červený kríž a dobrovoľní hasiči. Bez vzájomnej koordinácie a pomoci by takýto nápor nebolo možné zvládnuť. Rovnako aj bez pochopenia ľudí, ktorí sa ocitli v karanténe a ktorým štát, ako aj vyšší územný celok, podáva pomocnú ruku. Nie je to pre nikoho komfortná ani štandardná situácia, aj pre naše školské zariadenia celkom nová skúsenosť. Sme presvedčení, že všetky zúčastnené strany robia maximum. V izolácii po 6 dňoch boli repatrianti aj v bardejovskom karanténnom zariadení Hotelovej akadémie vo štvrtok 16. apríla testovaní na prítomnosť vírusu COVID-19. Všetko prebehlo hladko. Materiály sa odviezli do Košíc na RUVZ, kde postupne budú vyšetrované. Prvé výsledky očakávame najskôr kompletné, lebo potrebujem kompletné výsledky, buď v neskorých večerných hodinách dneska, alebo zajtra do obedňajších hodinách. Ak budú vzorky negatívne, pôjdu navrátilci do domácej karantény. Ak budú pozitívne, ostávajú naďalej v karanténnom zariadení alebo sa rozhodne podľa ich zdravotného stavu.